Ahojte, vítam vás pri novom videjku a dneska je to videjko z hry Rival Stars Horse Racing. Tak ako vždy, ako to všetci poznajú, ktorí ma sledujú alebo ktorí sledujú tieto videjka, vedia, že si predtáčam jeden deň viacej videí. A aby tie videjka neboli dlhé, čiže skončili sme tak, kde sme skončili. Naposledy teda sa nám podarilo, sme si to pripomenuli, táto naša krásna kobylka Avokátko, náš repček Rekord, a tohto budeme predávať, určite budeme predávať aj túto kopču a pomaličky nás opustí aj naša strakatá kobyla. Čiže, a my sme to zobrali čo najlepšie, ideme sem, spravíme si teda tento pretek. A zoberieme si túto kvíľu, alebo túto kvíľu. Zoberieme si naše avokádo, pretože avokádo potrebujeme trénovať. Samozrejme si tam vsadíme. A ideme na to. Natočím inak tieto videá asi okolo 11. večer. A zajtra idem do práce, našťastie stávam tak o 7:30. Ja vždy som pokojnejšia, keď to mám pretočené a mám niečo v zálohe, pretože sa môže častokrát stať, že sa mi nebude dať, nebude mať čas a radšej, keď mám ten čas, si urobím viacej videí vopred. Čiže taká má istota, že proste tie videjka budú proste v tie dni. Chcem, aby vlastne Rival Stars vychádzal každý pondelok a Stars Demo online v štvrtok. Samozrejme čakujú nás ešte 3 ďalšie, ktoré chcete hrať, tie nájdete vlastne v popisku videa, vždy nájdete všetko v popisku videa a postupne ten popisok videa budeme samozrejme rozširovať informácie, ktoré sú dôležité, čiže vždy bude aktuálny, nic nebude rovnaký, už tam nájdete všetko potrebné. Čiže tak. Nie, náš môj avokátku sa dneska nedarí. Až po avokátku sa nedarilo, taký im nedarí sa len teraz. A length away, it's Glory Friday, toe-to-toe with King Jingle. Beastly Flicker showing the way. Avocado Alarm in second spot, just ahead of Mirror Victory, then Glory Friday. Beastly Flicker continuing to show the way. Avocado Alarm, not in its ideal position. Closely followed by Mirror Victory from Avocado from King Jingle. Musíme takto strátka toho koníka predbehnúť. Čo by nemal byť taký problém? Okej, čo nám pracujú? Dúfam, že sme si to udržali. Super. Že o to, že nám tam chýbalo bronzové? Bronzové, to sa mienko. Čiže potrebujeme ísť o úrovne nižšie troška s tými pretekmi, nech to môžeme teda dokončovať. Čiže dneska to bude asi o pretekoch. Ej. OK, to dáme. Ale asi nie s avokádom. Bereme, ideme na istotu. Ideme teda na istotu. Verím, že by to možno zvládlo aj avokádo, ale istota, istota. The starter gets us underway here at Parsons Valley. And first to break the line is Boyer's Legacy. To z nich je náš ten náš rival. Nejako označený. Boyer's Legacy, keeping the lead spot. Či to uvidím asi až Lively Rider, zase tak úplne napravo. Ten šedý je strašný. Just in front of Certain Cypher, Cruel Edge in 8th spot. Next, it's Near Scale. Tak predbiehajú. Continuing around the track, it's Boyer's Legacy. Cruel Edge overtaking now. Lively Rider in 3rd position.
position. Heads up and down with tragedy's twinkle. Lawyer's legacy, the leader. Cruel edge, making ground, putting in a strong bid with tragedy's twinkle. A length behind its lively rider. And then it's square brain, putting up a challenge to certain cipher. Myslím si, že teraz sme vlastne v tej fáze hry, alebo už asi trošku ďalej. Ešte už trošku ďalej, ako sme sa dostali vlastne na telefóne. Na tom telefóne to bolo strašná nuda, mne to absolútne nebavilo. Ale celkom mne nikdy nebavilo hrávať sa na telefóne hry. A toto sa mi páčovala viacej aj na aj skrz to, že vlastne tu nie sú tie mikrotransakcie, aj keď túto hru si musíte zakúpiť, samozrejme, že už vlastne nič nevie naplatiť, keď musíte za tú hru zaplatiť. Ale som strašne som rada, že som si ju predsa kúpila, rozmýšľala som nad tým a dosť ma to baví, akože naozaj, že občas sa stane, že tie hry ma bavia len chvíľku a že ich vo voľnom čase nezapla. A túto hru som zapla. Takže to je veľký úspech. A dostali sme ten basic grind, alebo ako sa to vyslovuje. Nie som veľmi angličtinársky typ. OK. To znamená, že si môžeme naše avokátko dotrénovať. A tak si ju dotrénujeme. Tu už sme ju trénovali. Nemáme asi to na osmičku. Tak, presne tak. OK, a vieme si ju aj takto dotrénovať. Super. Čiže, mali by sme mať ďalšiu úlohu splnenú. A vlastne... teraz sú tu tieto preteky. Ale... veľké ale. My ideme predať toho žrebca, pretože my už ďalšieho dvojočkového koníka nepotrebujeme. Už tu máme 4 dvojočkové koníky. Čiže tohto fešáka predáme. Veľmi toho sa u nás neoprial, ale verím, že budeme lepšie majiteľa ako sme my. A ideme si opäť a znova pripustiť naše avokádo. Čiže, tu máme avokádo. Máme tohto koňa. Tento má lepšie staty. Čiže ja avokádo pripustím s týmto koňom. Super. Čiže tu by sme mali. Zatiaľ, kým to celé prebehne, nebudeme do toho investovať. Si samozrejme toto vyberieme. Zase klikám na rovnakú vec. A zatiaľ si dáme teda ďalšie preteky. Ale nie tu. Povedali sme si, že nám treba trošku inakšie veci. Čiže potrebujeme aj toto. Čiže by som povedala, že poďme tieto preteky našou toto výhernou kobylou. Aj si trošku zarobíme, aj budeme plniť úlohu a zatiaľ počkáme tým pádom aj na žrebetko. A aj zarobíme. Ale to som už asi povedala. We're underway here at Sewell Meadows. No, ma výsledku je tieto videjka mohla aj stíhať. Nie je to problém, pretože ja to aj tak editorom prebehnem, ak sa to dám prečítať danú fajtu, ktorú si predstavujem. A dokonca startovom musím tiež prihnúť začiatok a koniec, pretože mi nejde spustiť nahrávanie, keď hrám. Musím ísť na lištu, spustiť nahrávanie, prekliknúť sa do lištu. Čiže trošku na začiatku zostriha. Lenže ja nemám... ja osobne mám rada videa, aj sa snažím pozerať videa, ktoré sú na prvú. Mne jednoducho vadí, keď ľudia povedať, že sú príliš dokonalí, ale keď nie sú až tak prirodzení, pretože zakúptať sa, pomýliť sa, podať tú istú vec znova je prirodzená a ja mám strašne rada prirodzenosť a úprimnosť. Samozrejme, každý to máme inak, možno niekomu bude vadiť, že trošku občas sa mi ten jazyk zapletie, ale stáva sa mi to bežne a stáva sa mi to v reálnom čase, stáva sa mi to, keď natáčam, stáva sa mi to proste všade. A mne osobne to vôbec neprekáže, proste som to prirodzene, len ja. A jednoduchosti, prirodzenosť je super v videách, ja to mám strašne rada.
A myslím si, že už viacero youtuberov proste to už nie tak, že strik na strik. Teda dúfam. Ale môžete mi dať vedieť, čo vyhovuje viacej mám, či je to skôr taká tá úplne, že prvá dobrá. Alebo jednoducho proste tam strihnem, aby to proste bolo čo najlepšie zostrihané, aby nebolo proste nejaký preklep. Mňa by to zaujímalo, čo to preferuje. A zatiaľ, čo sa tu som si zakecala, tak nám to tomto koniec ušiel trošku. Takže to tu trošku nakopneme, dúfam, že neurobíme chyby. Robila som to, pretože sme stále v tom sprint charge. A už by som mohla začať pridávať. Takže som to zase strašne rýchlo odpálila, však asi sme druhý. Tam som zase dvakrát rýchlo klikla. To sú tu rovnaké sfarbenie? A nie, on má ponožku, to má štvorka. Už naša výherná kobylka prehrala. To nevadí. No. Občas sa to stane. Ale teda máme tu žeriebetko už. A už dúfam, že to bude trojka. OK, tak s týmto absolútne nie som stotožená. Ďalšia dvojka, to je pre nás stratové, pretože ja keď kliknem na tú kobylu, za pripustenie dám 7000, predám ju za 2000. A nevypadá to dobre, ani nádejne očividne. Ale predáme rovno aj túto kobylku. Tá už má tú cenu trošku, alebo tú hodnotu trošku vyššie. No, a potrebujem, ja neviem, upgradenúť to, alebo... OK, skúsime to znova. Kto má lepšie staty? Skúsim to teda s touto našou kopčou. Skúsim to zase s ním. Budeme asi musieť jednoducho len skúšať. A tým pádom si vezmeme na preteky avokádo. Avokádo asi na kratšie trate? Avokádko na kratšie trate. Tak poďme to skúsiť teda. Nie som z tohto vôbec značená, pretože ani to predošlo video nám to nevychádzalo, nevychádza nám to ani teraz. A chcela by som, aby to vyšlo, takže... Away they go. A great start for the favorites. Also running well is Onion Diamond. Onion Diamond still in first position. And then it's Opportunity Caramel. Neck and neck with Illusion Gizmo. Bolo by mi ľúto, keby to proste nie vyjde. Pre tentokrát, čiže dúfam, že tentokrát sa to podarí. On the inside it's Opportunity Caramel. Two lengths away is Illusion Gizmo, Badminton Attack. Sorrow in fifth position. Still going is Avocado Alarm, Badminton Sorrow overtaking. Asi. On their back is Opportunity Caramel, just in front of Illusion Gizmo, Badminton Sorrow is coming with a huge run. No, teda neprehráme, ale proste neumiestnime sa na dobrých priečkach. Opportunity Caramel in second position, followed by Onion Diamond. A dúfam teda, že sa nám to žrebetko už konečne podarí, aj keď chcel som žrebetko po avokáde. Ale asi nám to po avokáde nevidí. Bude mi strašne ľúto, keď avokádko bude musieť odísť. Možno, že si avokádko nevidí úplne, že navždy. No super, avokádo je teda už na max levely, takže potrebujeme nutne koňa, ktorého budeme môcť znova s ním pretekať.
A vychádza nám stále len taký hnedáci alebo ryšavky a zase tu máme žrebca. Flamingo. Flamingo? To flamingo. Flamingo je plemeniak. Znať. A opäť žrebca. OK, poviem úprimne, ja som už mierne zúfala. A ja by som povedala, skúsme to cez market. Či tu nebude nejaká troječka. No, troječka tu je. Ale to je nám úplne zbytočné, pretože je to zase žrebec. Čiže ja to refreshnem. Zase žrebec. Skúsim to znova refreshnúť. OK, je tu kobila. Ale táto farba sa mi ešte nepáči. OK, je to úplne jedno, pretože potrebujem trojkového konia. Kúpila som ju. Naozaj som toho konia kúpila. Kúpila som konia preto, aby som si mohla pripustiť kobilu, ktorá je 3. Aby som mala konia 3. OK. To je naša kobila výherná. Je to 100% pravdepodobnosť. Čiže už len keby nám ide nejaká pekná farba. To budú všetko také ríšavé kone. OK. Čerta bear. Ja by som ale povedala. No, táto kobila nám celkom zarobila. Za koľko je pre nám? Tento koňo nám celkom zarobil. Ale ja by som povedala teda, že poďme si dať ešte nejaké preteky. A tu mi asi on odporúči ju. OK, prečo nie? Prečo nie? Buď vyhráme, alebo prehráme. Je o to pretekať, máme urobiť len... Nemusíme byť prví. Alebo prehráme, alebo vyhráme. Prečo stále prehráme? Tu nikto nemôže prehrať, proste môže sa len zle umiestniť. Ale chápeme sa. Gates are open and they're off. Lawyer's Legacy, off to a magnificent start. Bookies are nervous. Barnacle's breaking in. Celkom fešná. A naša avokátka je celkom fešná, lenže našu avokátku sa tako nedali. Poviem pravdu, vôbec som čakala, že nikoho budeme musieť trojku, aby sme mali konečne trojkového konia. Ale keby ju kúpim dne, tak som v menšej strate, ako keď som ich takto pripúšťala. Tak sa rátam dobre. Koľkokrát som ich pripúšťala? 4-krát? Za 7000? Čiže tá kobila nás stala 24 000, sa mi zdá. A už 20 000 sme vyhodili do vetra za pripúšťanie. Lebo za 2000 sme vlastne tie konie pridali. Čiže... 20 000. Čiže keby ju kúpim hneď, tak nie som v strate až v takej strate. Teraz sa na tým zamýšľam, že asi by to bolo pre nás výhodnejšie kúpiť hneď, ale už to človek proste nezmení, takže nevadí. A máme tu teda nové žriebetko. Tak sa pomená to žriebetko konečne pozrieť. Je to naše vysnívané trojkové ešte nie, to som chcela dať. Žriebetko. A je to ryšavý žrebček, no. OK. Žrebce sú fajn. A ako sa budeš volať? Queen. Shy. Duke. Party. OK. Dobre. Vybrala som meno, ktoré nedá absolútne vôbec žiadny význam. Alebo teda zmysel. Logický efekt, ak to správne prekladám. No ja neviem. Nie som s tým fakt tak stotožnená asi, ako by som mala byť. Tento musí byť hrozne krásny. Naozaj, aj tento musí byť hrozne krásny. OK. Koničky, kde ste?
Kde sú moje kone? OK. Občas sa to asi stane, že kone miznú. OK. Čiže, to som nechcela. Podarilo sa nám... No, ale keď si ich dám na fotku, tak ich uvidím? Naposledek si pamätať, oho, ty, ktorí sledujete videjka za Star Stable, sa stáva, že sa mi teda stalo, že sa mi to tam celkom bugovalo. A dúfam, že to nie je tento prípad. Ale celkom mi to dokonne šlape. Neviem, čo mám taký výpadok internetu. No to, že máme dve Wi-Fi, tak sa čudujem, že sa nepripojilo na tú ďalšiu medzi tým. A okej. Okay. Ja by som povedala tak, že ja to tu ukončím. Podarilo sa nám mať teda dvoch trojkových koňov, aj keď jedného som musela kúpiť. Podarilo sa nám konečne trojkový žrebček. A toto videjko bude asi kratšie, ale to predošlo by bolo zase príliš dlhé. Čiže dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom. Ahojte a čaute.